Ahojte, volám sa Vojtech Ferenc z Lev v stáde oviec a v dnešnom videu budem pokračovať vo vyvracaní pravdivosti kresťanstva a aj iných vier, samozrejme, nielen kresťanstva, a poukážem na 9 stratégií, ktoré ľudstvo používa, aby sa vyhlo priamej viere v Boha a mohlo si robiť, čo chce. A toto tu sa týka hlavne vodcov národov, alebo tých ľudí, ktorí vedú ľudstvo, ale samozrejme sa to týka aj prostých ľudí, ktorí si nechcú pripustiť, že si nemôžu robiť, čo chcú. A týmito stratégiami, ktoré tu poukážem, sa vyhýbajú priamej Božej prítomnosti, aj keď veria v Boha, alebo poukazujú, že by verili, ale tým, že veria na iné veci a tieto stratégie, ktoré sú ako dvierka, že si môžeme robiť, čo chceme a ako chceme, sa vyhýbajú priamej viere. Takže toto by bolo prvý ten bod. V ďalšom bode budem rozoberať zaujímavé pokračovanie ohľadom mena Barack Obama, a aký má styk, ako súvisí jeho meno s hadom. A ešte sa pokúsim nakoniec vysvetliť dnešnú situáciu, ktorá je vo svete. Takže poďme na to pomaličky. Takže, aby som tak tým začal asi, je to v 111. žalme, prečítam z neho verš, kde sa píše o Božom zákone, ktorý kresťanstvo samozrejme hovorí, že Boh ho zamietol a vybral si kresťanov namiesto Židov. Takže 111. žalm, verš 7 až 8. Je verný a spravodlivý vo všetkom, čo koná. Všetky jeho zákony majú pevný základ. Sú nemeniteľné, trvajú na veky. Spočívajú na pravde a spravodlivosti. Takže toto tu poukazuje pekne a čisto, zrozumiteľne, že Boží zákon je nemeniteľný, trvá na veky a spočíva na pravde a spravodlivosti. Takže tých 9 stratégií, alebo aj 10, a bude ich tam okolo 9-10 stratégií, je tým, že ako sa ľudstvo vyhýba Bohu a ako, kvôli čomu nenávidia Židov, alebo ich chcú silou, mocou vyvražďujú ich od začiatku, ako dostali Tóru. Začalo sa to Amalekom, ktorý na nich napadol na púšti
normálne bezdôvodne. A ako som študoval cez dní Purim tieto učenia, tak jedno učenie ma tak veľmi chytilo, že keď si tak predstavíme, Židia, keď vychádzali z Egypta, mali okolo 3 milióny obyvateľov, čo vyšlo. Lebo keď počítame 600 000 pešiakov nad 20 rokov, tí mali aj rodičov, starých rodičov, deti, a detí ich bolo približne 5 až 6 na rodinu. Takže tam bola tlupa okolo 3 milióny, 2 až 3 milióny ľudí. A to je veľmi veľké, to je jeden veľmi veľký národ. A keď tento Amalek vošiel, aby ich zničil, tak jednoducho, keď si pozrieme, ako si predstaviť túto situáciu, keď idete do vojny proti takému národu, tak musíte mať stravu, musíte mať všetko. A kvôli čomu to išli? Kvôli čomu ich nenávideli? Veď tak hovoria niektorí, že lebo Amalek neveril v Boha. Ale to nie je pravda, lebo v tej dobe nebol ateizmus, bolo mnohobožstvo, verili na všelijaké modly, kameniam sa kláňali, hviezdam sa kláňali, slnku, nebu, stromom, všelijakým nezmyslom. Ako aj teraz, aj v terajšej dobe. Ako si to vysvetlíme pozdejšie. No tak vyšli voči Izraelcom a jednoducho Mojžiš a Jozue ich zničil a odvtedy Boh povedal, že na konci čias alebo na konci zničí Amaleka. Amaleka môžeme pozerať aj ako zlo, druhú stranu. A kvôli čomu? Keď aj oni verili na bohov, alebo keď verili na bohov. Dobre, Židia verili na jedného boha. A teraz čo má byť akože? Čo je v tom problém? No len ten problém je v tom, že keď sa pozrieme hlbšie, judaizmus je viera, ktorá dala svetu na hore Sinaj. Dala vieru v jedného Boha. Je tam tiež v Tóre napísaných 7 zákonov Noého, čo som vysvetľoval v minulom videu, ktoré sú pre nežidov, ktoré ukazujú, že máme veriť v jedného Boha, nemáme veriť na modly, nemáme sa kláňať modlám, vypadlo mi to teraz. Nemáme preklínať Boha. Nezabijeme, neukradneme. Vytvorenie súdneho systému, rešpektovať všetky stvorenia, netýrať zvieratá. Rešpektovať rodinu, ctiť si otca a matku. Toto je tých 7 noahajských zákonov, univerzálnych pre celé ľudstvo. Lenže ľudstvo sa tým, že aj tu je v týchto zákonoch 7 skryté slovíčko nie, nemôžeš, tak ľudia si začali vytvárať cestou všelijaké iné náboženstva, viery. A tak začali veriť na všelijaké iných bohov a čo ja viem. Ako to mám povedať. Napríklad ešte ateizmus a tieto veci vôbec neexistovali. To je totálne moderné, najposlednejšie
najposlednejšia viera ináč. Ateizmus vznikol z vedectva, ako vedci začali odhaľovať vnútorné časti človeka a celého systému, ktorý je okolo nás. A jednoducho tak začali si vytvárať tieto všelijaké viery a prišli na toľko tých vecí, ktoré len a len sa odvrátiť od Boha a len si byť v tom, že si môžem robiť, čo chcem, ako chcem, kedy chcem, s kým chcem, ako chcem. A to sú tie malé dvierka, ktoré uvidíte, ako to budem vysvetľovať v týchto stratégiách, únikových stratégiách, akože povedzme si ateisti, to je ako prvá stratégia, ateisti, začnem s tou poslednou, ktorá vznikla nedávno. Ateizmus je, že neverím v Boha, áno. Ale keď rozmýšľame nad tým, ako je všetko perfektne stvorené, tak jednoducho, keď sa do toho hlboko zamyslím, a teraz keď je veda taká na vysokej úrovni, a keď začne vysvetľovať, ako je napríklad jeden chorobák, ktorý má pri styku s druhým chrobákom, ktorý ho napadá, vystreľuje 100-stupňovú vriacu vodu, aby sa obránil, tak ako to môže takúto stratégiu vytvoriť jeden chrobák? Náhoda nemá myslenie. Náhoda je náhoda. Takže z ateizmu ateisti prechádzajú k tomu, že vznikne z nich gnostik, ktorý vôbec neverí, akože povedzte mi, alebo dokážte mi, že Boh existuje. To je druhá stratégia. Môžem si robiť, čo chcem, lebo neverím na Boha a jednoducho neverím na nič a jednoducho musíte mi dokázať, že Boh je. Takže toto by bola tá druhá stratégia. Keď prechádzame na tretiu stratégiu, vidíte tam tie dvierka. Ateizmus, neverím na Boha a keď aj niečo verím, tak jednoducho to je ďaleko odo mňa a mám tam dvierka, že si môžem čo robiť. Môžem si robiť, čo chcem, ako chcem, kedy chcem. Takže gnostik ten neverí vôbec, tomu treba dokázať, že je Boh. No a keď prechádzame na tretiu stratégiu, tam je náboženstvo u Aristotela. Aristotel, on hovoril, že je Boh, ktorý stvoril všetko, lebo mu bolo ťažké uveriť, že nie je Boh, alebo že by mu trebalo dokázať, že je Boh. Bol taký múdry, že prišiel na to, že je niečo nad nami, ale to, aby si vedel, aby si mohol robiť, čo chcel, kedy chcel, ako chcel, vysvetlí si Boha, že Boh stvoril všetko, stvoril človeka, stvoril nebo, stvoril zem, stvoril všetky tieto veci a Boh nie je prítomný, že odišiel zo stvorenia a človek si môže robiť, čo chce. Takže toto by bola tá tretia stratégia. V štvrtej stratégii už prichádzame do Perzii, kde je zoroasýrská viera, to je dvaja bohovia, je dobrý boh a zlý boh. No a keď mám dobrého boha a neviem, spravil som nejaký zlý, tak začnem uctievať zlého boha. A ten zlý boh je na tej istej úrovni ako dobrý boh a tým, že si môžem robiť, čo chcem a zlý boh ma ochráni. Takže uctievam zlé božstvo. Takže toto by bola tá štvrtá stratégia. Piatá stratégia je, tam už nie sú dvaja bohovia, ale je tam mnohobožstvo, Grécko, Rím a tak.
ale hlavne Gréci mali mnohobožstvo všelijakých bohov, neviem koľko druhov bohov bolo a bohyne a polobohovia a všelijaké tvory, ktoré boli na božskej úrovni, akože podľa nich. No a prečo to bolo tak? Preto to bolo tak, že keď máte veľa bohov a si vytiahnete jedného boha, napríklad boha zlodejov, tak si môžem uctievať boha zlodejov, kradnem, robím si veci okolo krádeží a uctievam boha, ktorý ma ochráni pred všetkým. Takže, alebo prejdem na nemravné veci a vyberiem si takého boha, ktorý robí nemravnosti a jednoducho si robím znova, čo chcem. Takže tu nám vidíte znova, že tento politeizmus, ktorý vrcholil v staroveku, mnohobožstvo, znova máme tie dvierka, ten únikovú stratégiu, že áno, je nado mňou Boh, je nado mňou niečo, ale tým, že si ho uctievam, tým, že si robím podľa jeho vzoru, ako nám to aj hovorí, tak jednoducho si môžem robiť, čo chcem, ako chcem, kedy chcem, s kým chcem. Takže toto je tá 5. stratégia. 6. stratégia znovu je to mnohobožstvo. Budem nasledovať vlastného boha, ktorý je nemravný, napríklad ako Zeus, najvyšší boh, alebo Jupiter v rímskej ríši. Oni tam znásilňovali ženské a robili im nemravné veci bez ničoho, aby sa im niečo stalo, a keď uctievam najvyššieho boha, ktorý robí nemravné veci, tak kto mi môže čo spraviť? Pravda? Takže tu nám máme znova tú únikovú stratégiu tých malých dvierok, cez ktoré môžem prejsť. No a potom tu nám máme 7. stratégiu. 7. stratégia je, kde mi Boh káže robiť nemorálne veci. Napríklad, keď pozeráme islám, v isláme v Koráne je písané, že vraj, neviem, nečítal som to, ale isto tam je napísané, že keď vidíš, ako moslim, keď vidí Žida za stromom, tak ho môže zabiť. Takže Boh mu hovorí, jeho Boh, Allah, alebo ako sa to volá, kto to volá, to vám predstavím tiež, čo to je, čo znamená to slovo Allah. Možno, že som to už vysvetľoval, ale teraz vám to vysvetlím, ako to je pekne skryté v tej spirituálnej sfére, spirituálnom jazyku. Takže tu v tejto 7. stratégii mi Boh káže, sám Boh mi káže, ktorého nasledujem, že môžem robiť, čo chcem. Môžem zabíjať, môžem konať podľa jeho vôle. Takže toto je 7. stratégia. No a tu na 8. stratégia je kresťanstvo, ktoré robí, že Boh mení svoj názor. Áno, tu vám ešte raz prečítam ten 111. žalm, 7. a 8. Hlavne 8. verš sledujte. Boh je verný a spravodlivý vo všetkom, čo koná. Všetky jeho zákony majú pevný základ. Áno, pevný základ. Tu je. Sú nemeniteľné, trvajú na veky. Takže trvajú na veky a sú nemeniteľné. Takže Boh nezmenil nejaký svoj názor, že by bola Tóra ťažká a že ju dal Židom a oni ju nevládali dodržať a tak zavrhol Židov, lebo nedodržiavali zákon jeho a vyvolil si kresťanstvo ako náhradnú vieru. A teraz
noví Židia sú kresťania. Taký to nezmysel. Takže ešte raz, 8. verš. Sú nemeniteľné, trvajú na veky, spočívajú na pravde a spravodlivosti. A toto prejdeme ďalej na tie veci, ktoré budem tu hovoriť. Takže tu nás znova vidíme, že kresťanstvo vymyslelo alebo dalo také dvierka, takú stratégiu ľudstvu, že áno, je stvoriteľ, má syna, na ktorého môžete veriť a keď veríte v jeho, tak všetko vám bude odpustené a môžete si robiť, čo chcete a keď veríte v neho, aj tak vám bude všetko odpustené a budete spasení. Len treba veriť v Ježiša, ktorého som už hovoril v minulom videu, že podľa mňa neexistoval. A som o tom presvedčený. Takže toto by bola tá 8. stratégia. A tu prechádzam na 9. stratégiu. To je tiež zamočené je do toho kresťanstvo. A je to spoveď za poplatky. Preto kresťanstvo vošlo, alebo z tohto zarobili veľmi veľké peniaze. Z tohto vystavali celé kresťanstvo, celý Vatikán a tieto veci za odpustky, kde človek si znova mohol robiť, čo chcel, išiel za farárom, no pozri sa, tam som susedovú ženu znásilnil, koľko mám dať, aby mi bolo odpustené. Dobre, teraz daj mi 1000. A možno na budúci týždeň to bude v akcii, tak bude môcť znásilniť niekoho iného a budem platiť iba 500. Možno, čo sa také stane. Takže keď pozeráme každý človek je podplatiteľný. A tak farár za to, aby zarobil peniaze pre cirkev, tak dávali odpustky, predávali odpustky, koľko chceli, ako robili, ako chceli. Na toto ešte aj, ako som počul o tom, na toto upozornil protestantský, jak sa volá, Martin Luther, toto sa mu začalo nepáčiť a kvôli tomuto začal protestovať a takto vzniklo protestantstvo. No ale Martin Luther ten bol tiež diablová vysunutá pravá ruka, ako si to potom v tých nasledujúcich storočiach vieme ukázať. Hlavne napríklad na nacistoch, kto vyvraždieval Židov. Takže toto sú tie poplatky. No a teraz prichádzame na 10. stratégiu, keď sa dá tak povedať. A tá 10. stratégia je to, že tam nie je stratégia. Tam je Boh, ktorý spravil judaizmus, keď prišiel na horu Sinaj a dal Židom Tóru, a kde je viera absolútna, v zákone je prítomný Boh, všade prítomný Boh, vie o všetkom a nemá nejaké malé dvierka. On je to slovo nie. Nie, nemôžeš. A keď niečo spravíš, tak jednoducho budeš za to zodpovedný a budeš stáť pred súdom. Takže tu už vidíme, že jednoducho judaizmus je absolútny kód etiky, ktorý keď študujete Tóru, jednoducho zistíte, že to ani nie je náboženstvo, lebo náboženstvo to je všetko ľudsky vytvorená viera s tými malými dvierkami, ktoré som vám tu
znázornil. Takže tu vidíme pri tomto Bohu judaizmu, Židov, Boha všetkého, že jednoducho tu nie je stratégia. Boh je všade prítomný, o všetkom vie a má zákon, kde povie, čo môžeš a čo nemôžeš robiť. Takže kvôli tomuto nenávidia Židov, kvôli tomuto ich chcú vyvraždiť, lebo ľudstvo nevie prijať slovo nie. To nemôžeš. A jednoducho stále človek sa zopiera, že si môže robiť, čo chce a ako chce, kedy chce, s kým chce. A jednoducho ťažké mu je prijať slovo nie. A sú aj takí ľudia, že si myslia, že Boh nevie o všetkom. Ako napríklad Bilam, keď vychádzali Izraeliti z Egypta a Balák ho podplatil, aby preklial Izraelitov a Boh sa ospýtuje, kto je ten národ. Takže on si myslel hneď, že Boh asi nevie o všetkom. Alebo sú takí ľudia, ktorí si myslia, majú takú stratégiu, že Boh nie je všade prítomný. A keď nie je všade prítomný alebo nevie o niečom, nevie o všetkom, tak možno, že niečo spravím a asi to nebude vedieť. Alebo nie je všade prítomný a keď niečo spravím, tak možno ma vynechá stať z toho, že by som musel byť za niečo zodpovedný. No ale keď sa dojde na ten súd, na veľký súd po 1000-ročnom kráľovstve, ktoré nastane po veľkom súžení, po príchode Mesiáša, bude súd nad každou živou bytosťou a budú duše, ktoré budú zavrhnuté a budú tiež, ktoré budú spasené. A neviem, ako dopadne na to s tým kresťanstvo, lebo kresťanstvo je modloslužobné. Ako som to už vysvetľoval, ochranným anielom kresťanstva je diabol, archanielom Edomu, archanielom Esaua je Satan, ako som vám to vysvetľoval v predošlom videu. A keď je keď on je tým keď on je tým archanielom a pravodcom celého západného sveta aj kresťanstva je práve Esau, to je brat Jakuba, ktorý je zase otcom Izraela. A títo dvaja bratia, ako som to vysvetľoval, jeden znázorňuje dobro, druhý znázorňuje zlo. Ale tiež Ezau má v sebe dobrú stránku a zlú stránku, ktorú môžeme čisto vidieť v Spojených štátoch, lebo Židia hovoria, že Edom je Spojené štáty a západný svet, no ale hlava západného sveta sú Spojené štáty. A vieme to tam vidieť veľmi čisto v tej politickej schéme Ameriky, ktorá je totálne rozdelená, a hlavne v týchto predposledných voľbách, ktoré sa dejú ohľadom Bidena a Trumpa. A ako Židia, alebo tento jeden učiteľ, ktorého tak sledujem, vysvetľuje, že
ľavicová strana, ktorá je Bidenová strana, za Bidenom stojí Barack Obama, je ľavicová strana, ona je tá zlá strana Ezaua, ktorá ide proti svojej dobrej strane, ktorá je Trump. A teraz vám vysvetlím nejaké veci ohľadom týchto mien a ako to všetko zapadá do týchto schém, ktoré tu na tento rabín hovorí. Ako som to spomínal v minulom videu, Mesiáš má numerológiu 358. To je po hebrejsky. Mešiach a numerológia, jeho číslo je 358. Nachaš znamená had, má tiež numerologické číslo 358. A teraz Barack Obama má znova číslo 358 a celkom súvisí s tým, že je hlavou hada. Takže teraz vám to vysvetlím inakšie. Toto je židovská gamatria, ktorú odhaľuje tento rabín. A ja som vám to už hovoril viackrát vo videu, že mám dar. Zase to je tak. Dar jazykov, kde Pavel píše dar jazykov, kto má dar jazykov a ako to vyzerá, ako sú tie dary jazykov, ako ich treba chápať a kto ich môže mať a keď ich má, tak kto, ako to vie povysvetľovať. No a teraz, keď pozeráte na internete, že dary jazykov, čo to znamená, dary jazykov sa vyvinuli do takého štádia, že ľudia rozprávajú všelijaké habla babla a hovoria, že cez nich rozpráva Duch Svätý a iba Duch Svätý vie, čo oni rozprávajú a je to len podvod kompletne. Dar jazykov, aj keď to môžem tak nazvať, už som vám to vysvetľoval. Klipa je druhá strana dobra. A keď rozoberiete slovíčko klipa, tak dostanete maďarské dva slova. Ki pál. Tie isté písmená. Ki pál. A ki pál znamená, kto je Pavol. Kto je Pavol? Klipa, druhá strana. Preto celé kresťanstvo je založené s druhou stranou. Takže poďme ďalej na toto. Barack Obama. Áno, ako môže byť on spojený? Tento výklad, čo vám teraz ukážem, sa mi dostal v tú noc, jak som natočil toto predošlé video, a v noci som nevedel spať, tak som rozmýšľal, a keď hlavne veľakrát sa mi stáva to, že v noci, keď neviem zaspať, tak mi prechádzajú hlavou všelijaké myšlienky a mi vysvetlil meno Barack Obama, čo znamená. Takže, máte meno Barack Obama. Áno. Keď rozoberiete tie slova, tak máte tam 3 slova. Am, Akbar, Boa. Am po francúzsky znamená duša, Akbar znamená najväčšieho a Boa znamená meno najväčšieho hada. Takže keď poviete Barack Obama,
takže v translácii spirituálnej reči to znamená duša najväčšieho hada. Takže ako to pekne zapadá. Teraz by som vám ešte chcel, nepripravil som si to, takže to musím teraz rýchlo napísať. Donald Trump. Donald Trump, keď rozoberiete to slovo, tak máte tam Don. Don je sa mi zdá po taliansky šéf. Donald je po maďarsky preloženie, keď poviete po maďarsky požehnáva, takže šéf ťa požehnáva, šéf ťa žehná. Trump, keď preložíte, rozoberiete to slovo, duša. Duša. Trp. To je zase po slovensku. Takže Donald Trump, keď to takto vezmete, tak máte tam Donald Trump, máte tam Don je šéf, Alt je po maďarsky žehná, požehnáva, takže trp, duša trošku, kým sa to všetko neskončí. Takže keď vidíte tam, ako som to vysvetľoval, ako ten rabín hovorí, že Esau je rozdelený na dve časti, ktoré vidíme v podaní amerického kongresu alebo americkej vlády. Je tá ľavičiarská vláda, ktorá odsúhlasila všelijaké tie LGBTQ++ a všelijaké tieto nezmyselné veci. Ináč potopa vznikla kvôli týmto homosexuálnym a krádežiam a takýmto veciam. Takže keď to odsúhlasili, bol akurát prezidentom Barack Obama. Bolo to asi 2015 sa mi zdá, keď odsúhlasili, že sa môžu sobášiť homosexuáli a potom môžu mať aj deti, im dávajú a všelijaké tieto veci. Takáto stratégia diablova funguje. Takisto to máme na Slovensku, alebo keď to ešte celkom nemáme, tak to teraz príde touto vládou alebo nasledujúcou. Takže uvidíme. No a vidíte tam, že Barack Obama je duša, v jeho mene je skryté, že je duša najväčšieho hada a keď pozeráte, on má byť tá zlá strana Ezaua a dobrá strana Ezaua je Donald Trump. Tam máte zase v mene šéf ťa žehná, trp duša, trošku trp, kým sa to všetko neskončí. A keď si všimnete, čo robia s Donaldom Trumpom, ako sa celá súdnická, alebo celý súdny zákon, ktorý vynášajú, ako idú proti Trumpovi, ako musí zaplatiť 500 miliardy za nejaký nezmysel a jednoducho ako sa smejú do očí človeku, ktorý ide proti ním a to je on sám, akože to je zrkadlový obraz. No a takto, keď sú tieto veci, tak sa to vidíte, že Židia majú čísla, numerológiu alebo gamatriu. Mesiáš je 358, on je ako protiajšok hada, had mu je protiajšok, had je tiež, gamatria je 358 a tiež je Barack Obama má tiež gamatriu alebo numerológiu 358 a ako to pekne zapadá jedno do druhého s jeho menom, s tým výkladom spirituálneho
značenia. No a tu nás som vám znova napísal, to je islám. To je islám a tu je, keď kričia Allahu Akbar, takže, keď kričia Arabi, že Allahu Akbar, a keď to tie slova rozdelíme, tak dostaneme, tu nám máte, tak dostávame, takto vám to ukážem, dostávame Allahu Akbar, takže keď rozdelíme Allah, preložíme tie písmená, prevraciame písmená, dostaneme halal, to znamená po maďarsky smrť, to znamená po anglicky you, to je ty, Akbar, najväčší, smrť, ty si najväčšia. Znamená v spirituálnej sfére Allahu Akbar. A takže Allah v preklade je smrť. A ako som už hovoril, v Barackovi Obamovi je ochranný aniel alebo archaniel Išmaela spojený s archanielom Ezaua v jednej osobe v podaní Baracka Obamy, ktorý stojí za politickou stranou terajšieho Bidena a vidno to pekne, ako to všetko ako všetko ide dole vodou v Amerike, v Európe, odkedy vyhral Barack Obama voľby, koľko islámu vošlo do Európy alebo do Ameriky, v akom stave je celá Amerika a do akého stavu ju nesú. Otvorené sú južné hranice, drogy, jednoducho sexuálne zneužívania, deti sa kradnú, unášajú, zneužívajú. Jednoducho to sa nedá vysvetliť, čo sa tam deje a čo sa deje po celom svete. A keď sme pri tomto konflikte, novom konflikte, čo vznikol medzi Izraelom a Iránom, sa ma tam niekto spýtoval v komente, že čo si myslím ohľadom konfliktu medzi Iránom a Izraelom. Mne to je trošku také smiešné pozerať na to, že Irán vystrelil 200, 300, 400 drónov a rakiet na Izrael, ktorá ani jedna dopadla na Izrael, tam zranila niekoho. Pozrite, vo videu po útoku na Izrael, po tom začiatku konfliktu na Izrael, mám video, kde hovorím, že 2 týždne pred začiatkom konfliktu vstúpili do World Economic Forum, do Svetového ekonomického fóra, čo je tá skupina oligarchov. Vstúpili v jeden deň 2 najvyšší politici Iránu, 2 najvyšší politici Sýrie a 4 najvyšší politici Izraela. Kvôli čomu? Ako môžu 2 ľudia, ktorí sa nenávidia, vchádzať cez tie isté dvere do tej istej miestnosti? Mi povedzte. Dajte si otázku. Všetko toto je nahrané. Všetko takisto je nahrané ako Putin, že Putin hrá najväčšieho nepriateľa sveta a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko je zohrané. Všetci títo najväčší hráči, títo najväčší politici sedia za jedným stolom a idú proti ľudstvu a proti Bohu. Otvorene. Takže
čo mám povedať k tejto situácii s Iránom? Irán je hlava, on bude ako hlava, posledný hráč, hlava posledného hráča, sa mi zdá, že stadiaľ bude pochádzať, ktorý pôjde proti Izraelu a ktorý bude robiť spojencov proti Izraelu, ktorý spraví bombu a ktorý shodí atomovú bombu na Saúdskú Arábiu, na Mekku. To je práve učenie zo zjavenia Jána, kde v jeden deň zanikne Babylon. Babylon je v podaní Mekky zo zjavenia Jána. Irán pôjde proti Saúdskej Arábii, vznikne vojna medzi Saúdskou Arábiou a Iránom. A tiež Irán pôjde proti Ezauovi. Išmael a Ezau sa chytia a budú voči sebe bojovať. Ako všetci budú do tohto zatiahnutí, bude do toho zatiahnutí ako Rusi, bude do toho zatiahnutá Čína a všetci v tých posledných dňoch. No a ja čo teraz čakám, veľmi ťažké povedať, ale ja verím v tú mapu, ktorú som poskladal, alebo cezo mňa dal mi vedieť Boh tú mapu z Daniela a Zachariáša. Môžete si to ísť pozrieť. Odporúčam vám, keď ste ešte to nevideli. Kde mapa začína tým, že Izrael sa rozdelí. A tým, že sa rozdelí Izrael, vznikne mier na Blízkom východe. A ten mier, to bude ten falošný mier, ktorým dosiahnu to, že Židia môžu ísť na Chrámovú horu, budú môcť postaviť obetný oltár a tiež tretí chrám. Po internete behajú všelijaké fámy, že chcú obetovať tie červené jalovice a tak ďalej, ktoré potrebujú k spusteniu obetnému oltára. Je pravda, že majú jalovice, ale že by ich mali obetovať, to ešte nie. Veľmi veľa dezinformácií chodí po internete ohľadom tohto. Rozprávajú aj, že Hamas zaútočil kvôli tomu na Izrael a takej veci. No ale toto všetko môže vyústiť do toho, že môže vzniknúť to. Ale minule som toto rozoberal s niekým, teraz som si spomenul, ohľadom Iránu. Lebo niekto rozprával takú vec, že Irán môže vzniknúť to, že Amerika a Izrael zaútočia na Irán a zničia Irán. No ale potom znova Tóra na viacerých miestach, alebo ústna Tóra, rabíni, veľmi veľa rabínov som už počul rozprávať o tom, že Irán je hlavná postava na konci. Keby ju zničili teraz, tak jednoducho na konci čias by nevzniklo to, že nemôže, že teraz zničia Irán a do 2, 3, 4 rokov, kým sa rozdelí Izrael, sa znovu postaví na nohy. Takže všetko vznikne to, že spravia ten falošný mier, ako je to písané. A ako to mám napísané, ako to rozoberám v
v tej mape, lebo čo povie druhá strana, to sa deje. Tam darmo, že hrajú, že Putin, Amerika, Izrael, to všetko ide na konci, ako som vám už hovoril, ako za Hitlera, že Hitler chcel vyvraždiť Židov a aj to bolo kvôli tomu, že diabol mal stratégiu takú, že vyvraždím veľmi veľa Židov a Židia sa odvrátia od Boha a tým, že sa odvrátia od Boha, ukradnem od nich alebo zoberiem im ich božskú energiu a prežijem znova niečo. No ale teraz diabol už zomiera a jednoducho tá stratégia sa mu vyšmykla z ruky, lebo diabol tým, že Žid zomrie, nevyhrá nič, ale tým, že zomrie veľa Židov, tým odvráti druhých žijúcich Židov od Boha, lebo ako to mohol Boh dopustiť na nás, odvráťme sa od neho. Ale znova bola skupina, ktorá sa neodvrátila od Boha. A tak táto stratégia diabla znova padla a teraz na konci znova ide všetko proti Židom a tiež aj proti ľudstvu, lebo to, čo príde na nás, to sa nedá teraz vysvetliť. To je hrozostrašné, aj viac ako hrozostrašné. A jednoducho tým, že ja vám ukážem niečo tu na. Musí vzniknúť mier na Blízkom východe. Je to falošný mier. Idem ku Ezechielovi 38. Pozrite sa, čo sa nastane potom miery. Teraz majú Židia malé dedinky obklúčené plotom. Musíte prejsť cez zábradlie. V niektorom videu som to ukazoval som to, ako tam vchádzate. A jednoducho tieto závory, všetky tieto ploty zmiznú. Ezechiel 38.11. Povieš si, napadnem krajinu bez opevnení. Vytiahnem proti pokojnému ľudu, ktorý žije v bezpečí. Všetci bývajú v mestách bez hradieb, bez brán a závor. Tak si predstavte, že druhá strana, zionisti, ktorí idú so slobodomurármi, ktorý je celý svet zamiešaný do toho, a všetky títo idú voči Bohu kvôli týmto veciam, ktoré som vám poukázal, týchto 9 stratégií, týchto 9 brán, ktoré akože je tam niekto, ale ja si môžem robiť, čo chcem. A teraz neberte to všetko osobne na seba, ale ľudia sú takí. Prečo mám ísť tam? Alebo prečo mám zaplatiť tamto? Alebo prečo to musím spraviť? Stále rebelujeme voči autoritám. A automaticky autority nie veľmi rádi máme autoritu. Však? No. A teraz si predstavte to, že toto, čo nastane na Blízkom východe, vznikne mier. Ako to vznikne, to sa musíme pozerať a musíme ísť. Tak, ako to ukazujú. Nemáme nejaké informácie, čo sa deje predtým. Máme len to, že všetko vypukne v Izraeli tým, že sa pozastaví všetko a vznikne mier. Tým mierom Židia môžu ísť na Chrámovú horu, kde teraz nemôžu ísť iba s políciou, doprovodom polície. A ináč normálne ortodoxní Židia hovoria, že Židia by tam ani vôbec nemali ísť, lebo majú zakázané od Boha ísť na Chrámovú horu, na to sväté miesto. Že je to dané do rúk Arabom, ktorí tam majú Al-Aqsa. Čo bude s tým chrámom?
tak hovoria, že tretí chrám bude stáť vedľa toho chrámu, bude v ňom obetný oltár a tým, že vznikne ten mier že rozdelia Izrael a Palestínu, veľmi, veľmi robia na tom. Na minuloročnom stretnutí, koncoročnom stretnutí v New Yorku na OSN vyhlásil delegát Európskej komisie pre zahraničné veci, že skladajú do vedna 10-člennú skupinu, ktorá rozdelí Izrael. V Den Hágu je súd non-stop, ktoré preberajú tieto veci, čo sa deje, ako by mali rozdeliť Izrael. Takže jednoducho vznikne ten deň, keď rozdelia Izrael. V ten deň, keď rozdelia Izrael, musí nastať mier. To nebude rozdelenie, že bude vojna a bude rozdelený Izrael. Tým dosiahnu mier, že sa dohodnú medzi sebou Židia a Arabi. Teraz, keď sa dohodnú medzi sebou Židia a Arabi, lebo tu píše, táto, v Ezekielovi sme znova, Šeba, verš 13, Šeba, Dadan, kupci z Taršiša a jeho vedúci kupci si povedia, prišiel si lúpiť, to hovoria tým ľuďom, ktorí napadnú na Izrael zo severu, od Sýrie, od Libanonu a vojdu až do Jeruzalema. Toto 38. kapitola ukazuje na vpád Góga z krajiny Megóg do Izraela. To je začiatok poslednej bitky. A Šeba, Dadan a kupci z Taršiša, toto sú Saudská Arábia, sa mi zdá, môže byť aj Jordán. A tieto národy tam povedia, prišiel si lúpiť, vari si zhromažil svoje vojska, aby si získal korisť, vari chceš nabrať zlato a striebro, zabrať stáda a majetky, nahrabať veľkú korisť. Toto hovoria tie národy, tam bude v tomto zapletený bude Irán, Sýria, Libanon, sa mi zdá možno aj Turecko a zo spodu tam je Sudán a tieto národy. 10 národov bude. Z tých 10 národov 7 bude v tomto celkom zapletených. A 3 budú proti, ako bude Egypt, Líbia sa mi zdá a ešte niektoré národy. No ale teraz neodbočujme od tohto. Vidíte, že kupci z Šeba, Dadan a kupci z Taršiša, tieto saúdsko-arabské národy a tieto národy tam okolie, idú proti týmto druhým Arabom. Tam vidíte zase Šia Arabov a Sunni Arabov. Šia Arabi sú tie agresívne Arabi. To sú tí agresívni moslimi. A tá druhá strana je zase tých kľudnejší. Takže aj tu vidíte rozdelenie Išmaela na dve skupiny. Na dobrú a zlú, ktorá podporuje Izrael a ktorá ide proti Izraelu. A takisto, keď vidíte, Amerika podvádza Izrael, lebo Amerika, keď bolo, toto tiež sa v tých dňoch stalo, na minuloročnom stretnutí na OSN, že Amerika, Bidenová administrácia zotrela Iránu všetky tie mali pozastavené obchodovať a také veci, neviem, vypadlo mi to slovíčko, a jednoducho otvorila im tieto neviem. Otvorila im tieto pozastavené veci a dala im neviem koľko miliárd. Barack Obama, keď bol prezident, dal Iránu neviem koľko miliárd v cash. Takže jednoducho toto všetko rabíni rozprávajú, ktorí to sledujú z Ameriky a jednoducho poukazujú. Je tam jedno video, ktoré je z roku 2015, pred 3 mesiacmi dané hore, keď som to pozeral, hovorím, totálne aktuálne video
A pozerám na konci, video bolo natočené v roku 2015. Takže jednoducho Irán a Amerika tiež sa dávajú dohromady a všetko to ide voči Izraelu, ale nie voči tomuto Izraelu, čo tam je, ten Izrael, ale voči Izraelu, ortodoxnému Izraelu. Ortodoxní Židia, ktorí držia Izrael, ktorí veria v Boha, ktorí idú s Bohom Izraela. No a teraz, ako vám hovorím, v tomto 11. verši nám poukazuje to, že po tej mierovej dohode, tých 7 rokov je rozdelený na 3,5 a 3,5. Plus, minus tam tie mesiace, to je jedno. No a prvých 3,5 roka je mier v Izraeli. A aj tak všeobecne na svete. Porobte veľa fotiek, aby ste mali pamiatku, kto prežije. A tu, keď vidíte, povie si, napadnem krajinu bez opevnení. Vytiahnem proti pokojnému ľudu, ktorý žije v bezpečí. V bezpečí budú žiť Židia vtedy. A napadnú na ňo zo severu. Všetci bývajú v mestách bez hradieb, bez brán a závor. Teraz sú tam brány a závory a hradby okolo menších miest v Izraeli. Keď ste niekto neboli, tak sa na to pozrite. A mám aj vo videu, keď som bol v Izraeli. A tu je predošlých veršoch tu nám máme, kto tam budú zatiahnutí do tohto. Je tam Gog, hlava Mešeka a Tubala. To sú tie národy okolo Izraela. Môže to byť aj to, že tam bude Rusko. Že do tejto koalície bude zapletené aj Rusko. Neveľmi som tomu veril, ale teraz v posledných časoch, ako to sledujem, túto politickú situáciu a Rusi tam stiahujú vojska k sýrsko-izraelskej hranici, tak keď počúvate tieto verše zachytím ťa, háky ti zakvačím do pískov a vyťahnem ťa s celým tvojim vojskom, konia, jazdcov, všetkých plnej výzbroji. Toto hovorí Boh Gogovi, alebo odkazuje skrze svojho proroka. Obrovské vojsko so štítmi a paväzami, všetko skúsených bojovníkov s mečom. S nimi idú Peržania, Perzia, Irán, Etiópčania, Etiópia, Putánia. Putánia sa mi zdá, že je Líbia. Všetci so štítom a prilbou, Gomer a všetky jeho čaty, Bet-Togarma, to môže byť Turecko a tieto, Irak, Líbia, Libanon a tieto, Bet-Togarma z ďalekého severu. Toto Bet-Togarma môže byť Rusko z ďalekého severu, lebo ďaleký sever je od teraz sever je aj tiež Sýria, aj Libanon je sever od Izraela, ale z ďalekého severu až za hranicami. Takže toto môže byť, Bet-Togarma môže byť Rusko, podaní Ruska. A všetky jeho čaty, obrovské množstvo ľudu je s tebou. Toto je pred napadnutím na Izrael. Porob prípravy, priprav sa spolu so všetkými vojskami, ktoré sa k tebe pripojili. Už bude normálne mám v mape napísané, že táto skupina medzi sebou sa zhrknú a napadnú na Egypt. Ja to hovorím, že z Gázy budú vytiahnuté izraelské vojska a z Gázy napadnú na Egypt. Není to na 100%, ale ja to tak vidím. Môže to byť stadiaľ. To je v Danielovi 11, 21 až 20 až 30. Takže, po mnohých, priprav sa spolu so všetkými vojskami, ktoré sa pridali k tebe. A stoj im v pohotovosti. To je ešte predtým. Áno, po mnohých dňoch dostaneš rozkaz. V budúcich rokoch prídeš do krajiny obnovenej zo zdrúcaní. Po mnohých rokoch. Mnoho rokov sa bude zdržiavať vojsko na severe Izraela, ktoré napadne potom na Izrael. Keď potom rozkaze, ako tu ja čítam vám.
po mnohých dňoch dostaneš rozkaz. Po mnohých dňoch, lebo dlho tam budú stáť na tých hraniciach. Izraelci vyvedení spomedzi národov. Keď si pozriete, Izrael je spomedzi národov, všetci sa zhrnuli do Izraela a teraz žijú ešte v opevnených dedinách a mestách, ale po tej zmluve, ktorá vznikne medzi Arabmi a Židmi, že môžu stavať tretí chrám a môžu ísť môžu spustiť obetný oltár, tie 3 roky bude to, že stiahnu všetky závory, všetky, ale že stiahnu závory a stiahnu ohrady z tých dedín. Chápete, že aký podvod je tam v tej politike? Lebo zionisti idú proti veriacim Židom. To je veľmi veľké. To všade je ten tlak. Jedna strana je dobrá, druhá strana je zlá. A všade je to rozdelenie. Erev Rav sa volajú tí Židia, ktorí sú zapletení z mnohých národov do židovstva. Erev Rav boli tí, ktorí spravili zlaté teľa, keď vychádzali Izraeliti z Egypta. A toto budú tí istí Erev Rav, ktorí spravia tieto opatrenia, aby sa stiahli tie závory a opevnenia okolo dedín. Keď sa napadne na Izrael, a to si viete predstaviť, čo sa tam bude diať vtedy. A vtedy zapadnú zo severu a dojdú až do Jeruzalema. Teraz tam, čo bolo v Gáze, to prebehli cez plot a vrátili sa naspäť. A vyvraždili tam 1500 ľudí. Plus mínus. Áno. A tu je. Izraelci vyvedení spomedzi národov žijú si bezpečne. Ty sa zdvihneš ako povýchlica, priženieš sa ako mrákava, čo zakrie zem, ty a všetky tvoje čaty a s tebou pre mnohé národy. Takto hovorí Pán Jahve. V ten deň myšlienka ti skrsne v srdci. Vyhútaš si mrzký plán. Toto hovorí Gógovi. Tento človek je tu z Daniela 11:21. Povieš si, napadnem krajinu bez opevnení. To som už vám čítal. No a potom sa to prehrnie do celého napadnutia na Izrael. Po tomto napadnutí pozastavia obetný oltár na Chrámovej hore v chráme. V ten deň, v tých dňoch, ľudia, ortodoxní Židia budú musieť utiecť z Izraela, z Jeruzalema do hôr, lebo by boli vyvraždení, ktorí sa nepoklonia tomu tej ohavnej modle, ktorá je z Daniela, alebo keď to čítate v Zjavení Jána v 13. kapitole, to je tieto dni sú písané tam. A jednoducho si poviete možno, že prečo rozprávam tu už teraz o zjavení, keď neverím na Ježiša. Áno, neverím na Ježiša, lebo jednoducho nemôžem na ňo veriť. Vznikol z pohľadu diabla. Diabol dostal proroctvá po zrútení chrámu a Boh po zrútení chrámu, kde mohol odísť, išiel do vyhnanstva. Nešiel domov, že sa chytil a ide domov. Boh je v vyhnanstve so Židmi po zrútení chrámu. A tým, že diabol išiel za Bohom, to vám vysvetlím ešte aj toto, je trošku také veľmi preplietané, lebo diabol je napojený na... teraz to nejdem vysvetľovať, to na budúcich videách, ale diabol po zrútení chrámu išiel za Bohom a povedal, lebo on je obžalovateľ, on obžalúváva každého z nás. On je jeden jediný anjel stvorený, ktorý sa zväčšuje alebo zmenšuje. Zväčšuje sa s hriechom človeka alebo zmenšuje sa s dobrými skutkami človeka.
No ale židovský národ je taký, on je špeciálny. Oni majú za úlohu opraviť ľudstvo. A tým, že keď robia dobre, tak diabla zmenšujú. Keď robia zle, diabla zväčšujú. Preto vzniklo kresťanstvo, preto vzniklo všelijaké tieto iné náboženstva, aby tou masou ľudí povyťahovali Židov a tým mu odovzdávajú ich božskú energiu. Toto vám v nasledujúcich videách vysvetlím, ako to všetko funguje vo svete. Ako diabol používa ľudstvo, normálnych ľudí, nás, aj kresťanov, ktorých obalamútil, aby vyťahol Židov a aby im obral. To je ako keby o peniazoch. To vám vysvetlím, aby ste to lepšie pochopili. Takže diabol nebol napojený na božskú energiu, lebo diabol po páde človeka jeho niť bola odťatá, lebo ohováral Boha a predal človeku Boha tak, že Boh on si chce nechať pre seba to ovocie, preto to nemôžu, že človek jesť. A jednoducho Boh mu odťal tú niť, ale napojil ju na človeka, na Adama. A teraz tá Božia energia ide do Adama a do diabla. A keď diabol nahovára na človeka na hriech, tak diabol rastie. Keď človek robí dobro, tak diabol sa zmenšuje a človek rastie. No a preto sa to stále hýbe takto hore-dole. No a teraz je tá vec, že po páde človeka Adam mal za úlohu opraviť pád, opraviť hriech a priniesť naspäť Boha na zem. No lenže všetko sa to zvrtlo spod kontroly a došli sme až po Noého. Za Noého bola záplava a človek spadol tak, že Boh mu vzal možnosť na opravu, lebo dovtedy mal človek stále, každý jedinec mal možnosť na opravu priniesť naspäť Boha na svet. Ale tým, že človek padol, vznikla záplava, Noé prišiel vonka z korábu, alebo z lode, vznikol nový svet, prišiel Abraham na svet a s Abrahamom spravil Boh zmluvu, čo som vysvetľoval v minulom videu, že Abraham a jeho pokolenie a jeho potomkovia dostali za úlohu opraviť svet, opraviť hriech človeka. A toto sú Židia. A my sme mali žiť normálne podľa noahajských zákonov. No len teraz všetko tu popreplietalo sa a teraz vzniklo to, čo máme teraz. No ale Židia majú za úlohu toto. No a teraz diabol po zrútení chrámu prišiel za Bohom a povedal mu: pozri sa, tvoje deti, to už zo zákona, tvoje deti ťa nechcú, hrešili proti tebe. Daj mi, aby som sa napojil na teba rovno, aby som dostával tvoju božskú energiu rovno od teba. A tým, že sa napojil, Boh mu povedal: OK, môžeš si to dobrať. Neviem, v akej miere to je. Ale tým, že sa Boh napojil na Boha, diabol sa dozvedel o všetkej tej múdrosti Božej a všetkých tých proroctvách až po koniec sveta. A preto vzniklo kresťanstvo. Preto vznikol Mesiáš. Ešte aj také podozrenie mám, že on vytvoril človeka, ktorého videl v proroctvách a doniesol ho z minulosti, z budúcnosti do minulosti, do toho času a vytvoril Ježiša ako Mesiáša. Chápete to? Aký je tento pohľad? Toto je tak.
A jednoducho, no vám už povedal teraz veľmi veľké veci. No ale chápete? A tým, že Židia, že vzniklo toto kresťanstvo, tak od Židov vyťahuje Židov z judaizmu a znovu mu odovzdávajú božskú energiu. A diabol len rastie. No ale tým, že zase diabol nevie rozhodovať. Nie, diabol je ten, ktorý rozhoduje, kde pôjde tá energia. To je človek. To je človek, ktorý rozhoduje o tom, či to spravím, alebo to nespravím. Keď to nespravím, tak energiu dostávam ja. Ale keď to spravím, tak mu dostávam energiu. A on mi dáva len omrvinky, aby som prežil. Aby znova dostal tú energiu. To vám vysvetlím v nasledujúcich videách, že ako to všetko funguje. Takže toto je to. Takže diabol tým, že v tých 70 rokoch potom zrútení toho chrámu sa napojil na Boha, videl všetky tie proroctvá, videl tú múdrosť Božiu a dal ju ľuďom, aby znovu získal od Židov to, čo vyťahujú od nich. Takže tak. Veľmi to je zamotané, no ale je to takto. Takže teraz, čo môžeme čakať v podaní Iránu a Izraelu a týchto vecí tam, ja to sledujem to s jedným okom. Pozrite sa, 400 rakiet vystrelili. Kvôli čomu to mohli vystreliť? Mohlo aj to stať tým, že celý svet ide proti ľudstvu. Proti Bohu a proti ľudstvu. Robia na technológii, ktorá dostane do tohto telefónu všetky vaše dáta a budete musieť ísť so systémom. Keď máte biznis, keď máte dom, keď máte chatu, keď máte auto, keď máte zdravotné problémy, všetko bude v tomto telefóne. A keď poviete, že nejdete, tak vám to vypnú a začnú vás hľadať, dajú vás na čiernu listinu a začnú vás hľadať. A keď vás nájdú, tak prídete naspäť tak, ako oni chcú, alebo neprídete naspäť. Takže rozmýšľajte na tom, čo vám rozprávam, lebo to je veľmi blízko. Chcel by som vám povedať ešte to, že ohováranie je najväčšia zbraň diablova voči ľuďom. Lebo keď ohovárate, všetky vaše hriechy sa dostávajú na povrch. A tým, že sa dostávajú na povrch, diabol hneď siaha po vás a vie vás súdiť skrze nebeský súd. Ale keď neohovárate vaše hriechy, keď aj spravíte taký hriech, taký priestupok, vás za to súdi Boh. A keď vás za to súdi Boh, súd Boží je viac milosrdnejší ako diabol, čo spraví. Alebo keď neohovárate a keď vás chce diabol aj súdiť, tak mu povie nebeský súd, počúvaj, tento človek neohovára, my nechceme počuť, čo ty máš na neho. Ale keď ohovárate, tak hneď nebeský súd volá diabla, pozri sa, tu je ten človek, čo máš ty proti nemu? A hneď vás začne súdiť. Chápete? Preto máme tieto ťažkosti. Preto ideme cez ťažkosti. Ale keď ideme cez ťažkosti, to je dobré, lebo nám perie dušu. Takže veľmi je to tak zamotané, ale pomaličky sa z toho vykolíšeme. Takže tieto veci. Meno Boha je Jahve. Jahve. Nie Allah. Allah som vám vyložil. Meno Allah, keď rozdelíte písmena A, L, L a H, keď rozdelíte písmena, vyjde vám H, A, L, A, L. To znamená po maďarsky smrť. A keď povie Allahu Akbar, smrť, ty si najväčšia. Toto sú tie jazyky, ktoré môžete rozprávať všelijakými inými jazykmi, môže tam byť hebrejčina, ruština, čínština. Keď poviete slovo,
ono viete vyložiť spirituálny význam toho slova. Takže, ako som vám to vysvetlil tu s Barackom Obamom alebo Donaldom Trumpom a týmto. A vidíte, ako všetko to tak pekne sedí. Lebo Židia, ja som bol v Izraeli a rozprával som im o týchto veciach. Toto majú v kabale oni, tieto veci ohľadom týchto premiestňovaní písmen alebo gematriu, že meno, aké má číslo, a vidíte tam Mešiach je 358, Nachaš to je po hebrejsky Had má tiež 358, prečo? Lebo Mešiáš má protiajšok, má Hada. A keď teraz pozeráme Barack Obama, Barack je Akbar, oba prehodíte slova, je tam Boa je najväčší had a Am je po francúzsky duša. Zaujímavé, nie? Toto je... A ukazoval som im to. Mám tam veľmi, veľmi veľa tých informácií. Toto sú len také odrobinky. Lebo napríklad Kína je po maďarsky. Kína je Čína. Keď si zoberiete Kína alebo China, tak viete z toho, keď to preložíte, tak viete z toho vyložíte z toho slovo Káin. Káin odišiel na východ. Nikto nevie presne, kto je Čína presne, akého má archaniela. Ale veľmi sa mi zdá, že to môže byť Káinoví potomkovia. Takže také zaujímavé veci z tohto, ktoré nám prezradia. A toto som ešte chcel poukázať, že keď pozriete hebrejčina ako nám poukázala, že Obama má 358. Had má 358. A teraz, keď Obama, toto, čo by som povedal teraz Židom, čo vám teraz vysvetľujem, že Obama, keď rozoberiete, Obama je Boa, Am a Barak je Akbar a toto, a čo z toho vyjde? Vyjde z toho to isté, že 358, najväčšia duša najväčšieho hada. To je jednoducho čisté jak najčistejšia voda. A toto sa mi premietlo v noci po tom prvom videu, čo som minulé robil. Takže hovorím, toto dám do tohto videa. A toto sú len také veci malé, ale toto má veľmi, veľmi hlboké veci. Napríklad moje meno je Vojtech. Vojto. Keď rozoberiete slova Vojto, máte tam Voj, to, Tov. Keď rozoberiete, môžete z toho spraviť dve slova. Tov je po hebrejsky dobre a máte potom jo je po maďarsky tiež dobre. Dobre. Také veci. A veľa vecí takých, že potom začnem o tomto rozprávať viac. Je to aj ohľadom konceptu Mesiáša a takéto veci. Sú tam veľmi veľké pikošky v tomto. Takže toto by bolo asi na dneska všetko, čo by som vás ešte podporil. Pozrite si tie videá, čo som zrobil tam ohľadom balenia potravín. Je to potrebné. Pozbierajte si myšlienky, čo by ste potrebovali. Môžete si to začať zhrňať, aby ste boli pripravené na tie dni. Lebo neviem povedať presne, nikto nevie povedať presne, že kedy rozdelia ten Izrael. Ale v deň, keď rozdelia Izrael, keď podpíšu zmluvu na UN, a to bude na OSN, že podpíšu tú zmluvu, v ten deň sme vstúpili do posledných 7 rokov. Tam ešte bude to dobré, že tých
3 roky, minimálne 3 roky z tých 3,5, z tých 7 rokov bude mier na svete. Potom sa napadne na Egypt, vznikne ten konflikt tam, vojna medzi Arabmi. Neviem, čo sa bude diať v Európe, čo sa bude diať v Amerike, ale veľmi veľká napätá situácia je. No ale tiež pozerajme druhú stranu. Medzi druhou stranou a Bohom je tá dohoda, že všetko musí druhá strana ukázať, čo ide na svet. To je ešte dobré. Takže to, čo ide na svet, je známe cez druhú stranu. Či už podaní OSN, aký majú program, čo chcú dosiahnuť, ako nám to nastolia. S očkovaniami, že je to pozastavené teraz, to nevadí. Ide na scénu digitálna identita. V tej digitálnej identite, tu nás som to mal, tu je. Je to po anglicky napríklad. Je tam napísané WHO, to je WHO je tá spoločnosť, svetová organizácia zdravia a EU vyhlásili partnerstvo v vypracovaní globálneho systému digitálneho pasu. Toto sa stalo minulý rok 5. júna v Ženeve. A keď pozeráme na to, EU hovorí, že digitálna identita by mohla začať fungovať. V Indii už funguje 2 roky. Je to zaujímavé. Neviem, či o tom viete. V Indii digitálne pasy fungujú už 2 roky a sú v tejto fáze, sú v takej fáze, že už ľudia potrebujú to tam, aby vedeli fungovať. Takže najprv to ide tak ľahka, že teraz tu na to ešte nepotrebujete, tamto to ešte nepotrebujete, ale už je to tu, už to máte a potom sa začne do toho pripájať všelijaké privátne veci a zdravotnícke a bankárstvo a všelijaké tieto vodické preukazy. No a potom vám povedia, že aha, Ferko, ešte si není zaočkovaný do 4. dávkou, poďte prosím vás 5. februára tu a tu. Nedostavíte sa raz, nedostavíte sa druhýkrát, tretíkrát ste na čiernej listine. A keď vás skontroluje polícia na ulici, tak vás zoberú, keď nebude vojna tam v tom okruhu, a zoberú vás a prídete naspäť zaočkovaní alebo neprídete naspäť. Takže takýto systém chystajú na nás, ktorý bude fungovať podľa mňa vo svete vo veľmi, veľmi veľkom štýle. Prečo je na Slovensku nie Sliač, ale ako sa to tam volalo? Ten tankodrom, čo to tam bolo? Lešť. Spravili z toho green zone, zelená zóna. To je koncentračný tábor. Takisto pod takýmto istým menom sa nazýva v Izraeli green zone koncentračné tábory. Toto je na tie dni, keď budú ľudí chytať a zatvárať do týchto zariadení a spýtajú sa vás raz. Idete s nami alebo neidete s nami? A keď nechcete ísť s nami, tak si viete predstaviť, čo sa s vami stane. To isté ako so Židmi v druhej svetovej vojne. Takže jednoducho každého človeka chcú napojiť na AI. A tu nám máte tiež EU hovorí, že digitálny pás môže byť na začiatku dobrovoľný, ako v Indii, a až potom bude fungovať ako musíte ho mať. Takže budete musieť mať telefón jeden, s ktorým sa budete musieť identifikovať, ktorý budete ako vy, a keď nebudete sa môcť napojiť ani na internet, to je taký majú ten plán. Všetko nám chcú zobrať. A buď pôjdete s nimi, alebo nebudete mať nič. A keď vás chytia, ako vám vysvetľujem, tak vás jednoducho zoberú.
Tu je ďalšia taká zaujímavá vec. VHO, to je tá zdravotná organizácia celého sveta, súri štáty podpísať globálny pandemický treaty, neviem, ako sa to povie, zmluvu, že keď povie VHO, že je pandémia na Slovensku, tak je pandémia. Zatvorte všetkých, musia zatvoriť všetkých. Slovensko nemôže povedať ani slovo voči tomuto. Takže toto je tak. Čo máme tu na ešte také? Kresťanstvo. Pápež odsúhlasil homosexuálne vzťahy a takéto veci. Nevidíte to? To všetko ide tou stranou, ako vám hovorím. Ezau je hlava západného sveta a kresťanstva. Ezauvov archaniel je Satan. Preto to všetko takto funguje. A to si nemyslíte, že ste protestanti a že ste výnimky. To isté. Odíďte z kresťanstva, kým máte čas. Treba napísať jeden list farárovi, kde ste boli pokrstení a on vás tadiaľ vyhlási. Stojí to 10 minút. Hodina, kým zajdete na poštu. A je to veľmi, veľmi ťažké spraviť. Lebo to je ťažké. Ja keď som vkladal ten dopis do poštovej schránky, ešte som rozmýšľal. Mám to spraviť, nemám to spraviť. No ale keď to už išlo, tak hovorím. A keď som dostal ten list, tak 2-3 dní na to som spravil, že toto je pokánie, to je čas pokánia, toto je test od Boha. Či sa viem stadiaľ vytrhnúť. Toto je test od Boha. Chápete? Ja som není ani Žid. Som bol kresťan 47 rokov. Viem o a nepíšte mi prosím vás, že toto Ježiš, tamto Ježiš, toto všetko je humbuk. Nie humbuk. Ako vám mám povedať? V Novom zákone sú veľmi dobré veci. Ja nehovorím, že kresťania sú zlí. Ale veria v modloslužbu. Vytvorili si dvierka, ako som vám to čítal tu. Dvierka, aby si mohli robiť, čo chcú, aby nemuseli byť akože zodpovední za svoje činy. Chápete? Tu je to povedané, tu je to znázornené. Je to veľmi ťažké ho prísť na to. Nie je to jednoduché, je to istá vec. Výjsť stadiaľ. Máte reťaze okolo krku všade. Myšlienkový pochod, všetko, to je všetko v službách diabla a démonov, ktorí sú takí milí k vám, že si myslíte, že rozprávate s Ježišom. No. A pritom rozprávate s diablom, alebo s takým jeho poslom. Chápete? Je to také, veľmi také tvrdé, také to je tvrdé. Taká to je pravda. Chlapci a dievčatá. Toto je celkom pravda, ktorú si ani predstaviť nemôžete. Neviete si to ani predstaviť, že ako to môže takto byť. Chápete? A vysvetlil som vám to s menom Barack Obama, že Barack je Akbar, najväčší, Oba je Boa a Am je duša. Duša najväčšieho hada. Preto má Barack Obama Gematriu 358. Chápete? Takže, poprosím vás, zamyslite sa nad týmito vecami, začnite hľadať a prosím vás, ešte tu som mal takú zaujímavú vec. Keď idete súdiť židovstvo, alebo judaizmus, alebo hociakú vec, prosím vás, presvedčte sa o tom. Lebo ja som bol tiež vychovaný, sme automaticky vychovávaní voči Židom. Celý nový zákon je tak napísaný, že je vybudovaný proti Židom, či to chcete alebo nie. Podvedomí máte to, že Židia sú zlí. A keď je niekto zlý, keď vám poviem, on je zlý, budete na ňo počúvať. Nebudete na ňo počúvať, lebo
je to tak vytvorené. Od malička sme vytvorení tak, aby sme tom verili, že Židia sú zlí. Poprosím vás, nájdite si takého rabína po slovensky, ktorý rozpráva. Čo rozpráva o tých veciach? Lebo toto isté vám bude hovoriť. Toto isté, toto je pravda. Toto je taká... Chápete? Keď začnete študovať Tóru, prídete na to, že to je... Kresťanstvo je nonsens. Je to nezmysel. Boh je len jeden. A nemá nejakého syna. A čo ja viem? Chápete? Sebarovného. Boh je len jeden. Nemá nejakého sebarovného. Boh je všade, vo všetkom. A vie o všetkom. Všade prítomný. Vždy prítomný. Chápete? Kresťanstvo vzniklo z judaizmu. Islám vznikol z judaizmu. To je to isté, ako keď máte otca a mamu a mama vás porodila a potom sa rozviedli a prišla macocha a macocha vám hovorí o vašej mame. Tá ženská, tvoja mama je veľmi zlá. A keď ste malí, vyrastáte a vidíte to, že vám hovorí aj otec, aj matka, že tamto tá ženská je veľmi zlá, ani ku nej nejdete. Chápete? Tak to je judaizmus, tá ženská. Rozumiete? Choďte sa a spýtajte sa, čo hovorí o vašej macoche, ktorá je kresťanstvo. A ešte aj toto tu na ešte jedna vec. Vec je tá, že v Talmude aj Židia taký tlak spravil diabol okolo Ježiša, že aj Židia napísali, rabíni napísali, že Ježiš existoval a ako ho vyučovali a ako sa od nich otrhol a ako vzniklo kresťanstvo. Čo je nezmysel. Lebo Pavlové listy sú prvé. Pavlové listy sú prvé. V 50 rokoch vznikli Pavlové listy. Podľa všetkých informácií, čo máme. A som vám už hovoril. Pavol je klipa. Celé kresťanstvo, všetky náboženstvá sú zrodené z energie klipa. To je kabalistické meno druhej strany. Diabla. Dá sa tak povedať. A keď pozeráte na Pavlové listy, klipa, Pál. To je to isté ako Obama. Barack Obama, duša najväčšieho hada. Klipa, Pál. Klipa, druhá strana. Preto je to tak jemne všetko poskladané, prepletané, štrikované, že to tak vám sádne na krk. O, jaký pekný šál mám. Šál mám. Láš, šál, láš. Viď. Láš je po maďarsky viď. Mám, mama. Mám. Je áno. Ako sa píše M? Tak je M. Sú dvaja ľudia. Ja a duša. Am. Takže tak. A myslíte si, že vám rozprávam tu na nezmysly ohľadom kresťanstva? Veľmi vás prosím, zamyslite sa a začnite hľadať. Keď mi neveríte, začnite hľadať, čo o tom hovoria iné. Nie, nechoďte ku kresťanom, lebo kresťania vám povedia, tento rozpráva všelijaké nezmysly. Samozrejme, choďte k druhej strane. K Židom. Spýtajte sa tam, kvôli čomu neveria na Ježiša, alebo kvôli čomu to vidia tak, alebo kvôli čomu je Panenka Mária, ako vznikla Panenka Mária z jedného veršu, ktorého, nie z jedného veršu vznikla Panenka Mária, ktorý vytiahli zo 7. kapitoly a spravili z toho veršu Panenku Máriu. No. Tak robia. Tak vzniklo celé kresťanstvo. A potom vznikli
evangelia, to všetko veľmi múdri ľudia Rímskej ríše, ktorí tríznili rabínov a židov, aby povyťahovali z nich niektoré veci. A podľa mňa toto je tiež môj názor ohľadom zjavenia Jána. Zjavenie Jána, Židia mali 1 200 000 prorokov. Z toho 55 sa dostali do tej knihy. 55 proroky z 1 200 000. Kvôli čomu? Lebo týchto 55 prorokov, ich proroctvá sa dajú pozerať vo všetkých generáciách. A tých ostatní, tí mali na vlastnú generáciu, na vlastné veci proroctva. A keď padlo proroctvo, po zrútení chrámu sa vzdialilo od Židov, preto sa Satan napojil na Boha a videl všetko, preto vzniklo kresťanstvo. A potom proroctva vôbec nemajú kresťania proroctva, lebo čo majú tam v Novom zákone, sú tam niektoré veci, ale sú všetko z Božej vedomosti. A tým, že vznikla kniha Zjavenie, podľa mňa Zjavenie Jána je totálne odlišná kniha celého Nového zákona. Ani sa tam nemala dostať ináč. A celá kniha, čo som si ja všimol, ja som sa cez Zjavenie Jána dostal k Tóre a cez Zjavenie Jána som nechal kresťanstvo. Takže je napísaná nejakým prorokom židovským, ktoré potom prevzali Rimania, alebo tí mudrci tam, vytvorili, podopisovali tam Ježiš je alfa, omega, takéto veci a takéto veci. A vytvorili z toho, čo máme teraz, Zjavenie Jána. Ja som spojený so Zjavením Jána, so skupinou Filadelfia. To vám možno, že poviem raz. Neveľmi to chcem rozhlasovať. Ale tá skupina je veľmi spojená so mnou. A jednoducho, no je to tak. Takže poprosím vás, prestaňte nadávať. Kompletne. Zastavte nadávanie. Keď bude vám to trvať pol roka, rok, prestaňte, vysaďte to. A začnite napomínať okolie vás. Moja firma, ja som veľmi špatne veľmi špatne som rozprával. Ja som bol veľmi hrozný človek. V minulosti. Dal som sa na pokánie. Veľmi ťažké sú niektoré veci, keď idete cez tento proces, ale oplatí sa, lebo cez veľké súženie máme sľúbené, že budeme prenesení cez veľké súženie. To je písané presne v liste Filadelfia. Že nás ochráni. A jednoducho prestaňte kradnúť, keď kradnete, alebo keď robíte nejaké podvody. Prestaňte robiť zlo. Prestaňte napomáhať zlo. Prestaňte ohovárať kompletne. Prestaňte poukazovať. Prestaňte počúvať ohováranie stále. Povedzte, že zastavte. A keď počujete, budete cítiť, že ste to nemali spraviť. A jednoducho začnite sa modliť žalmy a ešte raz žalmy. Odvtedy, tými 5 mesiacmi som sa modlil 5 krát, teraz sa modlím 7 krát denne. V noci sa zobudím o 4:40, aby som sa pomodlil 10-minútovú modlitbu, potom si ľahnem naspäť. Vstanem o 6:00, modlím sa hodinu, potom o 10:00 sa modlím znova 10 minút, potom mám nejaké jedlo, 7-minútová modlitba, vďakujem za jedlo a je tam celý program, čo môžem čakať od Boha a ako ho chválim za to, že mi dal jedlo.
Potom mám poobedňajšiu modlitbu 20-25 minút. Potom mám predvečernú modlitbu 25 minút. A potom mám ešte večernú modlitbu 1,5 hodiny. A tak idem spať. A v kuse pozerám videá ohľadom Boha. Nie kresťanské videá, lebo to je jednoducho... Vysaďte si to. Nájdite, keď viete po anglicky, je tam veľa, napíšte mi, dám vám rabínov, cez ktorých sa vážne dozviete veci ohľadom kresťanstva. Je rabín... teraz mi vypadlo. Pozri sa už. Ako mi to vypadlo z hlavy. Zaujímavé je, tak to vypadne. No pozri sa už. Tovia Singer. Tovia Singer. T-O-V-I-A Singer. On rozoberá kresťanstvo dopodrobná a odhalím vám veci, ktoré si ani predstaviť neviete. Verše, ktoré všetko, čo poprehadzovali, ako pomenili. Židia na to nemajú jednoducho potrebu, aby pomenili veci ohľadom Ježiša. Oni tomu neveria. Kvôli čomu? Neverí 10 miliónov ľudí, ktorých chce 2 miliardy ľudí, kresťanov, pretransformovať na Ježiša. Kvôli čomu tomu neveria? Aký zmysel by to dalo? Chápete? Zamyslite sa nad tým tak. Kvôli čomu by Židia museli... Kvôli čomu? Keď ste Žid a viete o svojej židovstve, tak jednoducho sa na tom smejete. A keď začnete študovať, ale to študujte nie mesiac, 2, Tóru, 2, 3, 4 roky a potom sa môžeme rozprávať, že na čo ste prišli. Je to vyhovolený národ, ktorý rozpráva o najjemnejšej transformácii človeka, aby bol človek dobrý ku každému, v každom momente. Aby ste prestali ohovárať, aby ste prestali poukazovať. Prečo ohovárate? Lebo ste na to zvyknutí. Prečo nadávate? Lebo ste na to zvyknutí. A zlozvyk je ťažké vysadiť. Tak ho vysaďte. Aspoň to skúste. A keď padnete, tak znova. A keď padnete, tak znova. A keď padnete, tak znova. Chápete? Začnete podporovať ľudí chudobných. Dajte im, keď môžete dať, keď máte 20 eur, tak mu dajte 5 eur. Nie 20 centov. Keď máte 200 eur, tak mu dajte 20 eur. 30 eur. Aby sa vedel najesť. Chápete? Začnite robiť dobro. A iba dobro. A začnite sa modliť. Modliť. Lebo modlitba, a nie je zase mesiac modliť. Rok, 2 roky sa modlíte v kuse. Prídete na také veci, že vás to očistí. Vtedy vidíte tú silu v modlitbe. Nie, mesiacom sa modlil, nič sa nestalo, tak som to nechal. Veď pravda, že si to nechal, veď to nemá ani význam mesiac sa modliť. Ale keď sa modlíš 2 roky v kuse, také 2 hodiny cez deň, prídeš na to, že čo to je modlitba. Čo je to spojenie s Bohom. Pri modlitbe si sa spojil s Bohom. A keď čítaš žalmy, tu je ten žalm. Tu je ten žalm. Ešte raz vám ho prečítam nakoniec. Už pomaličky končím. Chvála Božích diel. 111. žalm. Dobre počúvajte. Aleluja, celým srdcom oslavujem Jahveho. V kruhu bohabojných, v zhromaždení ľudu. Veľké sú Jahveho diela. Hodné skúmania pre všetkých, čo ich majú radi. Jeho diela sú velebné a nádherné. Večná je jeho spravodlivosť. Ustanovil, aby sa pripomínali jeho podivuhodné činy. Lebo Jahve je láskavý a milosrdný. Bohabojným dáva pokrm. Večne pamätá na svoju zmluvu.
pred svojim ľudom ukázal moc svojich skutkov, keď mu dal krajiny cudzích národov. Je verný a spravodlivý vo všetkom, čo koná. Všetky jeho zákony majú pevný základ. Sú nemeniteľné, trvajú na veky. Spočívajú na pravde a spravodlivosti. Vykúpil svoj ľud a uzavrel s ním večnú zmluvu. Akým ľudom? Nie s kresťanmi, ktorí to poprevracali, že Boh zmenil svoj zákon, lebo je ťažký. Poznám Židov, ktorí dodržiavajú od A po Z všetko. A sú spojení tak s Bohom. Vykúpil svoj ľud z Egypta. Vykúpil svoj ľud a uzavrel s ním večnú zmluvu. Jeho meno je sväté a vzbudzuje úžas. Počiatok múdrosti je bázeň pred Jahvem. Múdro si počínajú všetci, ktorí podľa nej žijú. Božia sláva trvá na veky. Nezmenil nejaký zákon, ako to kresťania učia. Kresťania to učia kvôli tomu, aby mali dvierka, ako som vám to vysvetľoval. Takže sme tu, pri konci všetkého, ináč aj pri konci videa. A jednoducho poprosím vás, najdôležitejšie, predstaňte, očistite si ústa. Nemôžete nadávať, nemôžete ohovárať, príjmať ohováranie a chcieť, aby vám Boh pomohol, keď to ide proti jeho zákonu. Nemôžete kradnúť a chcieť, aby vám Boh pomohol. Nemôžete robiť zlo a chcieť, aby vám Boh pomohol. Takže sa odvráte od všetkého. A tým, že máte nejaké hriechy, tým, že pomáhate druhým, že im pomáhate finančne, alebo pomáhate im pracovne, alebo pomáhate im všelijakými vecami, tak jednoducho si tie vaše hriechy periete. A nemusíte platiť farárovi, teraz sa tam neplatí, ale idete k farárovi sa spovedať, aby ste si očistili, že vraj, viete prečo tam je farár, aby ste to rozprávali, aby vedeli o vás všetko, v dedine, v okrese, v meste, všade. A spravili také veci na vás, aby vás držali pod kontrolou. Takže toto by bolo na dneska všetko. Dúfam, že som vám pomohol a že ste ma pochopili, o čo tu ide vlastne. Takže lúčim sa s vami. Dovidenia na budúce. Čaute.